Wyspuszajcie woskowe wróżki na twarz, bitwy a fotosuszy. A kto by jogurt spoznał? I za tym zelandę. Ale už pekne chodí. Ona začala tancovať, Marek. Už len jeden deň. Tatrabanka. Najlepší idú za nami. Čo začala tancovať? Lucia. Nájdite v sebe odvahu urobiť smer. Dopráte si ten zážitok. Prejdite na autofér a získate skvelé výhody. Veď za autofér môžete každý mesiac ujesť. Vypráte sa tých, ktorí sú všetci. Vietor. Inak má byť teda okolo oba.